Asistent Packet Tour 2126 eur. Asistent Packet Parkend plus množstvo asistentov 2406 eur. Head-up display 1563 eur. Ťažné zariadenie odnímateľné elektrické 1519 eur. Ty kokos. Ako ja nemám rád tieto odrutné súvečka. No nič. Zase som vyfasoval jednu na test. Audi Q7, no akože nebudeme si hovoriť, zo začiatku ma to dizajnovo veľmi nepotešilo, je to veľká krabica. Postupom času ale prichádzam tomu na chuť, tomu dizajnu a hlavne v interiéri sa mi to veľmi páči, taký minimalistický dizajn, nízka palubovka, no a samozrejme virtual cockpit, čiže množstvo informácií a 12,3 palcový TFT displej, ktorý vyzerá fakt super. Môžete sa tu preklikávať kadečím. Toto je akože veľká bomba. Veľmi sa mi páči tento panel klímy, taký dotykový, pustite to tlačidlo. Toto je fakt paradička. Ten displej je v zásade taký veľmi jednoduchý, keďže všetko máte tu, tak toto si v podstate môžete kľudne takto vypnúť a zavrieť, lebo vás to bude iba otravovať. No a Drive Select, ktorý je trošku taký, to ovládanie není teda boh vie čo. Mám ale teda SUVčko, takže volím režim Allroad. Vzduchový podvozok sa zvyšuje. No a som v takom teréne, mám pred sebou kopec, blato, veď hádam, nebudem testovať SUV v meste, veď tam takéto autá nechodia. No nič, no tak ideme to skúsiť. Cúvacia kamera inak je strašne dopotená, nevysúva sa ani z toho veka. Ja neviem, tieto SUVčka, mňa to vôbec neláka. Mám množstvo asistentov, samozrejme, veď v tom teréne je to Audi, legendárny pohon, Quattro, nemôžeme tu namietať, navyše tá Q7 je v teréne fakt dobrá. Je tu ďalej asistent, ktorý vám pomáha pri rozjazde, množstvo kamier. Čiže najmä keď zliezate z toho kopca, tak je to úplne pohodička, tá svetlá výška, keď sú tu tie výmole, hrbole a nerovnosti, kamene, tak akože úplne pohode. Ďalej je tu funkcia na zjazd s takýmto kopcom, ktorú keď si aktivujete, tak vám drží auto tú rýchlosť a tým pádom vás nešmíka. Že je to fakt bezpečné a komfortné, no. A čo vám poviem, no o tom SUVčku, no tak ako ide dobre, no veď v tom teréne tá Q7 sa nezdá. No a z tej bohatej škály jazdných režimov, ktorých až 7, poďme potom offroadovom vyskúšať nejaký ďalší, povedzme Dynamic. Fíha. OK. Poďme skúsiť nejaký launch kontrolík. Čuže. Fú. Okay. Dobre, ako ste už iste vážení pochopili, toto zďaleka nie je klasická Q7, ale model SQ7. Ten sa na pohľad prakticky líši iba inými lamelami v maske, plaketami a 4 výfukmi a zaujímavou modrou farbičkou. Podstatou tohto modelu je však to, čo sa skrýva pod kapotou a vedzte, že tam sa odohrávajú fakt veľké veci. Za prednou obrovskou maskou sa totiž nachádza úplne nová
4-litrová V8 TDI, ktorú v tomto prípade dopuje dvojica turboduchadiel klasických a jedno elektrické. Teda, aby som bol presnejší, je to elektrický kompresor. Táto sústava v tomto prípade ponúka 320 kW, 435 koní a teraz sa podržte 900 Nm. Ide teda o športovú verziu, aj keď množstvo internetových špekulantov mi teraz bude pravieť, veď je to naftový motor, automatická prevodovka, 2345 kg, odpor vzduchu pomaly ako vaša skriňová súprava v obývačke. Toto nemá so športovosťou nič spoločné. Alebo áno? Rozumiem si toto auto na drobné, keďže Audi SQ7 sa píši minimálne 3 jedinečnosťami, ktoré posúvajú segment SUV-čiek na úplne nový level. Ako prvé je to naftový motor ako taký, ktorý v podstate nie je ničím novým, ale veľmi ho schvaľujem v aute tohto typu z toho dôvodu, že v dnešnej dobe mať silný benzínový motor v SUV-čku je čistá smrť, lebo viac ako strávite času za volantom, ho strávite na benzínke. Druhá vec je technika, ktorá je pod kapotou, a to predovšetkým turboduchadla. Tie dve klasické, konvenčné, nastupujú približne až od cca 3000 otáčok, čiže je tam tá turbodiera. Okrem toho je tu však tretie turbo, ktoré je elektrické a v skutočnosti ide o elektrický kompresor, ktorý však nie je závislý od výfukových plynov, čiže není tam žiadna turbodiera a jeho nástup je okamžite, a to prakticky od voľnom behu. To znamená si toľko, že keď tu máte 900 Nm, čo je skutočne veľa, keď pre porovnanie poviem, že Aventador napríklad má 690, tak tých 900 Nm máte k dispozícii od cca 1000 otáčok. To znamená, že keď si to dáte do režimu Dynamic a začnete sa s tým blázniť, akcelerácia a podobne, to auto ťahá. A je jedno, či idete z 0 na 100, zo 100 na 200, alebo keď dáte podlahu v 200. To akože jazdil som nedávno R8 a veľmi podobný pocit z tohto auta mám ako tam. Tretia vec je riadenie všetkých 4 kolies, čo znamená, že zadné kolesa sa natáčajú tiež, síce iba o pár centimetrov, ale aj tých pár centimetrov urobí skutočne veľa a to, že sa vám tie zadné kolesa natáčajú v menšej rýchlosti opačne oproti sebe, čiže máte menší polomer otáčania, ktorý využijete najmä v teréne alebo v meste. Keď máte však väčšiu rýchlosť a začnete strihať alebo rezať ostré zákruty, tak sa kolesa natáčajú súbežne a vtedy to auto robí také veci, že to je úplne že inde. Potom tu máme podvozok, ktorý odsúva dokonca aj SUVčka od Mercedesu na vedľajšiu koľaj. Som na ceste, ktorá je panelová, čiže je fakt v katastrofálnom stave. A aj v tom športovom režime na 20-palcových diskoch to auto neuveriteľne filtruje nerovnosti. A to, ako ho viete ovládať cez ten volant, tá odozva, aj keď v istom slova zmysle je to také tlmené, že nie si až tak spätý s tým autom skrz tú elektroniku, ktorá tu je. Ale keď začnete tu nablázniť aj na takejto rozbitej ceste, tak to je niečo neuveriteľné. Teraz idem po rozbitej ceste komplet, čo by som tu išiel v obyčajnom aute, asi by som drel podlahu stále. A tu to ide tak, že keby som tu mal pohár s vodou, tak sa nevyleje. Ten nástup, tie newtonmetre cítiť. Fakt, tu nemusíte čakať, že tie turba sa roztočia tu na... Kedy dáte podlahu, vtedy to auto ide. Súdiac podľa reakcie okolia je zrejme, že Q7 ako taká by v súťaži krásy veľa vody nenamútila. Lenže dizajn je subjektívny a navyše neraz ovplyvnený predsudkami. Zatiaľ, čo teraz toto auto hejtujete,
V momente, kedy by v jeho techničáku figurovalo vaše meno, zrazu by šlo o to najkrajšie auto na svete. Tak či onak, pravdou je, že Audi je majstrom v tom, ako zahrať na city a opantať mysel. Dôkazom toho sú nielen efektné smerovky, ktoré sa rozosvecujú postupne a iné čačky mačky, ale aj perfektná palubná doska špičkovej kvality, najmodernejších technológií, sem tam i hrstky lacnejších volkswageniackých prvkov, no a v neposlednom rade aj vnútorná priestrannosť. Po otvorení akýchkoľvek z 5 dverí totiž zistíte, že rodinný sen Škoda Super Kombi pôsobí popri Q7 ako skromný Angličák a zároveň sa sami seba pýtate, prečo vlastne domáci futbaloví reprezentanti holdujú okrem iného aj Gčkam, keď sa nočnou Bratislavou môžu vozdiť v tomto luxusnom autobuse. Je síce škoda, že SQ7 na prvý pohľad nekričí do sveta, že nejde len o to ďalšie neohrabané ozrutné SUV, podstatnejšie sú však skutky. Tento kolos totiž zrýchli na stovku len za 4,8 sekundy, no a tu už končí akákoľvek sranda. Čo si blázon? Je fascinujúce zažiť ten pocit, keď 2,3 tónové auto s takou ľahkosťou zrýchľuje a zatáča. Elektromechanická aktívna stabilizácia eliminuje nakláňanie, natáčanie zadných kolies prináša famóznu agilitu a bezkonkurenčné odlúčnenie interiéru vám pritom dovolí si s posádkou šepkať aj v takej 150. Doteraz som síce žil v omyle, keďže ten mohutný zvuk, čo počujete, ide nielen z interiérových, ale aj exteriérových reproduktorov. Nič to ale nemení na tom, že X-kové M50D sú oproti tomuto len obyčajné traktory. No a kapitolou samou o sebe je spotreba. Bratislav Martin som dal pri tej predpisovej jazde za 7,7 litra. To je niečo neuveriteľné. Ja si pamätám, keď som mal GL 350D, tak keď som mal 9 litrov fakt pri normálnej jazde, tak to som bol rád. Tu na 7,7. Ja nechápem, ako to v tom ľudí robia, ale samozrejme, keď sa začnete s tým naháňať a akcelerácie a kotol, brzda stále bomby, tak tá spotreba ide vyššie, ale po 3 dňoch, čo jazdím, mám to najazdených cca 700 km, tak mám spotrebu vrátane fotenia, točenia a všetkých týchto blbostí 11 litrov. 11 litrov na auto, ktoré má pod kapotou V8, 900 Nm, 435 koní a jazdné vlastnosti, ktoré odpadávam. Fakt. No a potom zbehnete niekde z cesty a zrazu sa z tohto auta stane Q7, tá práva ríza, zvolím si režim allroad alebo dokonca offroad a to auto vyjde všade. Keď sa začnete otáčať, to riadenie v režime offroad alebo allroad je citeľne také preposilované a tie kolesá vidíte z peťaku, ako sa natáčajú. A to auto sa otočí, no aj zozadu cítite, ako vás auto ako keby nadbieha si. Klobúk dole. Výsledok? Či sa vám už toto auto páči alebo nie, alebo ste odporcami SUVčiek, každému z vás by som doprial vyskúšať si toto auto na vlastnej koži. Po skúsenostiach s autami ako je Mercedes GL, GLS, AMG-čkové, dieselové alebo X5, X6, nafta, MK, alebo nejaké Cayenne alebo Range Rovery, je toto totiž v mojich očiach z globálneho hľadiska kráľom súčasných SUVčiek
A navyše si dovolím povedať, že toto je okrem toho jedno z vôbec najlepších aut, čo sú momentálne na trhu. Je neuveriteľne pohodlné, priestranné, perfektný a famózny podvozok, uchvatná dynamika a spotreba, ktorá vás fakt prekvapí. To auto je neuveriteľne, nezmyselné, ale je takmer dokonale. Toto je, priatelia, jeden veľký pozor.